Skoro ráno 15. mája 1982 mi zazvonil telefón. V katastri obce Rača našli telo mladej ženy. Moja manželka ešte spala. Naše manželstvo sa už dlho pohybovalo niekde v prázdnote. K miestu činu ma na svojej ošúchanej lade odviezol lesník, ktorý telo našiel. Do nosa mi udrela vôňa benzínu a vlhkého lesa. Celú cestu mi rozprával o miestnych horách. V jeho živote sa konečne stalo niečo zaujímavé. Ráno vraj počul nad horou prelety lietadiel, ktoré vyplašili zver. Keď sme dorazili, miesto už strážila verejná bezpečnosť. Obeť mala oblečené jednoduché biele šaty. Žiadna krv, blato ani špina. Pri takýchto prípadoch býva telo vždy poznačené miestom, kde ho nájdete, alebo zápasom. Toto však vyzeralo úplne nedotknuté. Ležala v strede vypáleného kruhu trávy. Dokonalý tvar. Asi po 30 minútach dorazila EŠTB. Arogantný dôstojník mi oznámil, že si preberá miesto činu. Myslím, že toho súdruha dobre poznáte. Je to váš šéf.